Výstavu motýlov z celého sveta si môžete pozrieť ešte do 18. decembra. Po Hronskom osvetovom stredisku vystavuje svoju zbierku motýlov a exotického hmyzu prievidský etnológ Michal Zachar. Je to veľmi zaujímavá výstava. Návštevníci, ktorí sa prídu na túto výstavu pozrieť, obdivujú nádherné motýle z celého sveta. Pán Zachar chodí po celom svete, Južná Amerika, Severná Amerika, naposledy bol na Filipínach, kde loví alebo chytá tieto exponáty, samozrejme, v niektorých krajinách s povolením vlády, lebo ináč by to nešlo. Približuje nám a donáša nám motýle, ktoré sú veľmi, veľmi zaujímavé. Máme tu pár zaujímavých takých exemplárov, aj okolo ktorých sa dajú rozprávať príbehy. Sú to napríklad motýle, ktorých kresba je unikátna a vynikajúca. Ak sa dobre pozrete na tieto motýle, tak vidíte na konci krídel kresbu hadej hlavy. Je to akýsi obranný prvok pred predátormi. Zdá sa, že motýlom sa darí prežívať. Podľa posledných výskumov praveké motýle žili už v časoch dinosaurov, aj keď ešte neboli kvitnúce rastliny. Výskumníci predpokladajú, že sa živili na cukor bohatými výlučkami nekvitnúcich nahosemených rastlín. Prvý kvet sa na Zemi objavil pred približne 140 miliónmi rokov a motýle sa dokonale prispôsobili aj vtedajšiemu veľkému oteplovaniu, keď mnoho druhov zvierat kvôli skleníkovému efektu vymrelo. Motýle naopak odolali vymieraniu, začali sa deliť a počet ich druhov rástol. Máme tu nádherné modré motýle. Okolo modrých motýlov sa hovoria rôzne legendy, ale jedna taká smutnejšia pravda, že lovili tieto modré motýle s perleťou na krídlach kvôli tomu, aby tú perleť používali na označenie bankoviek. A toto je jedna z legend o modrom motýlovi. Tieto modré motýle, to bol aj film, bežal v telke o tom modrom motýlovi. Modré motýle lietajú a žijú len jeden deň a jednu noc. A keď ho uvidia ľudia, alebo ktokoľvek, tak sa im zdravie popraví na celý život. Bol jeden chlapček, ktorý potreboval vozíček pre svoj život a zobrali ho dobrí priatelia do džungle, a aby uvideli toho modrého motýla. Chceli mu to zdravie prinavrátiť. Toľko hovorí legenda aj rozprávka. Išli strašne dlho, išli cez rieky, išli cez husté kroviny. Až nakoniec sa báli, že nestihnú vidieť tých modrých motýlov, lebo po ceste ich kadečo zdržalo. Aj divé zvieratá, aj noc, aj kadečo. A čo myslíte, dostal sa, videl ten chlapec toho modrého motýla? Áno, presne tak. Videl modrého motýla. A chlapček už naspäť hovorí, legenda a film, išiel po svojich môžkach. Vozík si tlačil sám. Takže to je príbeh o tomto modrom motýlovi. Ale je to príbeh, neviem, či je to pravda, či to nie je pravda, ale mne sa ten príbeh veľmi, veľmi páči. Motýl som v živote žiadne ešte nevidel takéhoto, ale vidieť by som ich chcel. Na túto výstavu sme prišli z krúžku a veľmi sa mi to tu páči. O niektorých motýloch sme sa učili na prírodovede, ale neviem, o takýchto asi ešte nie. Ja chodím s ňou do školy a ja by som tieto motýle veľmi chcela vidieť a moja mamina ma tiež veľmi rada motýle. Na výstave nájdeme aj iné druhy hmyzu, napríklad zbierku škorpiónov, cikád, krasoňov či pavúkov. Okrem preparátov si môžeme zblízka pozrieť aj živé druhy hmyzu. Máme tu šváby, máme tu pakobilky, sú krásne, nádherné a o tie je asi najväčší záujem hlavne u detí. Výstava zaujme nielen deti, ale aj ich rodičov alebo starých rodičov. Tak pokiaľ vám ešte vydá čas a budete mať záujem sa chvíľočku potešiť, nech sa páči, prídite k nám do priestorov Pohronského osvetového strediska v Žiari nad Hronom. Radi vás privítame a radi sa vám budeme na tejto výstave venovať. Uvidíte, odídete z našej výstavy veľmi spokojný a úžasnutý, aká je naša príroda krásna. Výstavu exotických motýlov a hmyzu si môžeme pozrieť v priestoroch osvety do 18. decembra.